76 a jeden kus dobytka. To je prvé kolo. Zhromaždíme stádo, poprosíme Zuzku Stašíkovú na koni Pepis Lucky Bar, Liviu Legenovú na koni Niko Frikos a Janku Pavlíkovú na koni Whisky. Ďakujeme, kouboj. Počkajte, idú baby. No, tak krásno sa nám zišlo, ako som avizoval. Poďme sa teda pozrieť, ako tieto krásky budú zvládať súdružky. Tak, ideme na to. Štart povolený. Číslo 5. Petorka 5. Dobre, zatiaľ ju držia. Aby zavrite. Dobre, tak vykrali ste nám zraky kocúra. 39,01, jeden kus dobytka. Potlesk na mieste, to je naozaj pravda. 39,01, jeden kus, zhromaždíme stádo a poprosíme do arény, a ja verím, že budete žičliví, pretože ako som bol spomínal, títo ľudia mladí ešte nemajú 18, ale idú do kategórie 76 a jeden kus dobytka. To je prvé kolo. Zhromaždíme stádo, poprosíme Zuzku Stašíkovú na koni Pepis Lucky Bar, Liviu Legenovú na koni Niko Frikos a Janku Pavlíkovú na koni Whisky. Ďakujeme, kouboj. Počkajte, idú baby. No, tak krásno sa nám zišlo, ako som avizoval. Poďme sa teda pozrieť, ako tieto krásky budú zvládať súdružky. Tak, ideme na to. Štart povolený. Číslo 5. Petorka 5. Dobre, zatiaľ ju držia. Aby zavrite. Dobre, tak vykrali ste nám zraky kocúra. 39,01, jeden kus dobytka. Potlesk na mieste, to je naozaj pravda. 39,01, jeden kus, zhromaždíme stádo a poprosíme do arény, a ja verím, že budete žičliví, pretože ako som bol spomínal, títo ľudia mladí ešte nemajú 18, ale idú do kategórie 8. Sú na hrane. To čo je? No tak nebola v pene, tak to je. Pravidla sú pravidla. Zafandíme ešte raz a poďme na regulárne zatváranie. To aké peny nebola v pene? Čo to je? Stáva sa, pripomínam, sú to mladí ľudia, učia sa. Tridsať sekúnd. Stop!
Ďakujeme kouboji, nakoniec sa vám stádo rozutekalo, je to 0 v prvom kole. Poprosíme zoskupiť stádo a ideme do kola druhého. No to som nepochopil, prečo Nebol to beznádejný výkon, bolo to naozaj chyba, bola to chyba zatvárania, mohli ste to mať doslova by sme na uhrané, ale musí jazdec pôjsť do behu, je príliš, je málo, musí tam byť skrátka podľa pravidel. Do pol koňa, môžem to takto povedať? Presne. Takže ideme na druhé kolo, otváram ho Zuzka Stašíková, Erik Milo a Peter Dula.